Čo v tvojom prípade predchádzalo diagnostike rakoviny prsníka? Rok pred mojou operáciou operovali sestru a ona už keď bola ako pol, tak ona mi strašne prizvukovala, alebo akože nech si začnem robiť samovyšetrenie. A ja som sa akože vyšetrovala, hmatala som, tlačila som, ja som to nevedela nájsť. Tak hovorím, všetko je v poriadku. A tým, že som nízka, tak som sa raz tak ako natiahla do zrkadla a vtedy mi vyskočila tá hrčka v ľavom prsníku. Tak som si to začala hmatať ešte ďalej, sledovať sa, ale ja som potom išla hneď k lekárovi, že asi niečo je špatné, tak urobili punkciu a presne tá hrčka trafila do tej hrčky a bola ako proste napadnutá, že to bola vlastne už rakovina. Ako vyzerá hrčka v prsníku? Čo si všímať? Hrčka bola tvrdá. Ona tým, že som sa vypla, urobila som akože správny postoj, tak akože úplne akože vytrčala z prsníka. A keď som išla k lekárovi na kontrolu, tak ona, nechala som ju, bola som podpora. A ona akože ma prehmatávala, hovorím, nemáte nič. Hovorím, ale mám. A tiež som sa tak vypla a ona hovorí, aha, tu je. Takže týmto prišla na to, že kde to vlastne je.